Na jednej strane nie je to lacné sem prísť, a na druhej strane to beriem tak, že už keď niekde idem, tak chcem niečo vidieť a poriadne. Celú akciu vymyslel Peter Valušiak, polárnik známy prechodom z Ruska do Kanady cez Severný pól. Je autorom logistiky a stratégie. Ďalším členom výpravy je horolezec Zdeněk Hrubý. Vyliezol na 5 tisícových vrcholov. Doktorom výpravy je Láďa Nosek. Bez kyslíka mával z najvyššej hory sveta Mount Everestu. Rudo Švaříček má zaujímavé prechody v pralesoch Novej Guinei i Afriky. Piatým členom som ja, aby som o týchto chlapcoch nakrútil film. Koniec sveta. Tak je nazývaná najjužnejšia časť Južnej Ameriky. Odtiaľto letí do Antarktídy len jedna spoločnosť. Adventure Logistic and Expedition. Jej monopol nemôže nikto narušiť. Ich reklamný slogan nič nezastiera. Drahšie ako my sú len lety do vesmíru. Dobrý deň, je streda 1. novembra. Dnes prišla do Patagónie prvá časť polárnej expedície, ktorá má za cieľ preskúmať hory Antarktídy. Ako oznámil vedúci československého tímu Peter Valušiak, kvôli výchryciam prevládajúcim v Antarktíde zatiaľ nie je možná letecká preprava do vnútrozemia kontinentu. 11. deň čakania. Čas si vyplňame túrami po Patagónii. Výchrica v Antarktíde stále neutícha. Je zrejmé, že dni strávené tu nám v Antarktíde budú chýbať. Náhle prichádza oznámenie o odlete. V Punta Arenas čaká vojenské lietadlo. Prevezie nás 3000 kilometrov cez Drakov prieliv, Antarktický polostrov až za 80. rovnobežku. V těch polích bordel, jižní geografický pol, jižní magnetický, jižní geomagnetický. V bruchu mohutného Iljušina mizne technika, sane i my. Please don't inflate them inside the aircraft. Just as soon as once you off the aircraft, inflate life jackets. Je 12. novembra. Počúvate Putinu. Asi 150 čečenských ozbrojencov ráno zaútočilo na viacero vládnych budov v Nalčiku, hlavnom meste Ruskej republiky Kabatsko-Balkarsko. Počas útoku zahynulo 108 ľudí. Prezident Vladimír Putin prikázal nepriedušné uzatvorenie mesta Nalčik, aby ozbrojenci nemohli utiecť. Bývalí sovietskí vojenskí piloti sú najímaní na špeciálne operácie. Žiadna pevná letisková plocha v Antarktíde totiž neexistuje.
Vietor, hmla či sneh v mieste pristátia môžu spôsobiť, že sa Iljušin bude musieť vrátiť späť do Čile. Podvozok naráža o antarktický kontinent. Pristátie na hrboľatom ľade pripomína haváriu. Pilot ani nevypína motory. Problémy s naštartovaním tu môžu mať fatálne následky. Kompletizujeme polárne sane a prelievame benzín na varenie do ľahších plastových fliaš. 0,7 litra je na deň na dvojicu, ale budeme robiť rezervu, aby to bolo tak do litra. Čiže budeme potrebovať 40 litrov. Naším cieľom je 5000-metrový Mount Vinson. Všetky výpravy sa zatiaľ pod jeho vrchol dopravili malým lietadlom. Peter navrhol ísť pešo cez panenské Ellsworthovo pohorie, aby sme vraj zažili takú Antarktídu ako prví polárnici. Čaká nás 400 kilometrov k hraniciam kontinentu a odtiaľ na jeho najvyšší vrchol. Z Mount Vinsonu chce Peter ešte pokračovať sám na južný pól a späť. Na pohyb v Antarktíde mimo komerčných trás musíme splniť dve podmienky. Každý deň hlásiť polohu satelitným telefónom a mať úrazové poistenie na $300,000. Toľko spoločnosť zinkasuje za záchrannú i pátraciu akciu v prípade našej odmlky dlhšej ako 2 dni. Denne musíme prejsť 30 kilometrov. S 80-kilovými saňami sme za 9 hodín prešli ledva 12. Slnko svieti 24 hodín. Po bezcennej noci vstávame presne o 6:00, 2 hodiny varíme, raňajkujeme a balíme. Presne o 8:00 začína prešliapavať stopu Peter. Po hodine nasleduje 10-minútová prestávka a štafetu preberá ďalší. November. Dnes vydala OSN správu, z ktorej vyplýva, že približne 1 miliarda 100 miliónov ľudí na svete nemá prístup k bezpečným zdrojom pitnej vody. Na ochorenia tráviaceho traktu a maláriu zomiera ročne viac ako 3 milióny ľudí. Po 4 hodinovkách staviame stany. Rýchlejšie v nich navaríme teplý čaj i polievku. Ušetrí sa tak vzácny benzín. Takže rozdeliť na 2 dní. Denné dávky potravín sú presne naporcované v hliníkových vreckách. Stačí ich zaliať horúcou vodou.
hrnce neumývame. Škoda každej kalórie. Mráz ich hneď konzervuje. Sme na miestach, kde človek zatiaľ ešte nevstúpil. Je 17. novembra. Vysielame správy. Japonská vláda dnes oznámila, že je ochotná zaplatiť náklady spojené s likvidáciou 5 jadrových ponoriek, ktoré ruská armáda zanechala svojmu osudu a môže z nich unikať radioaktívne žiarenie. Ruská tichomorská flotila má približne 30 vyradených ponoriek, ktoré kotvia v prístavoch ďalekého východu. Kde sme? Pravdepodobne sme niekde túto dole. Mali by sme byť niekde až tu. Pretože vidíme cip tento, čiže tu by sme mali byť na tomto cipe niekde. A tamto, čo je tam vzadu, ten roztek, alebo by tento sme na to. A to, čo je modré, to je ten Union Glacier. Je 20. novembra 2005. Želáme vám príjemný dobrý deň. Francúzsky prezident Jacques Chirac dnes označil za veľký úspech vypustenie prvého testovacieho satelitu v rámci navigačného systému Galileo. Projekt s rozpočtom 3 miliardy 400 miliónov eur by mal zahrňať približne 30 satelitov a ukončiť závislosť Európy od systému GPS, ktorý kontroluje armáda USA. Prezliekam si prepotené tričko. Okamžite mi mrzne na kosť. Už ho neoblečiem. Prepotené ponožky si ako tak sušíme počas spánku na bruchu. Rudo a Láďa majú zápal šľachy na zápestí. Odteraz si budú pomáhať pri ťahaní len jednou rukou. Druhá musí ostať na niekoľko dní v pokoji. To si dlouho mít tady to. Dlouho nám tá šarka vydrží. Ťažké výškové topánky spôsobujú bolesti nôh snáď každému. Láďa Rudovi prepichuje plusgiere na nohách. Nitkami bude lepšie odtekať hnis. S tím můžeš mít na akcích jako docela velký problémy. Už, jako to. Takže prosím tě, teďka nůžky, ať je to chytáno, dám ti dezinfekci, jo. Nůžky mám tady. Ráno sú najhoršie prvé kroky s opuchnutými nohami v zmrznutých topánkach. Musia v nich vydržať 14 hodín denne. BBC dnes oznámila, že satelitné meranie zaznamenalo pod Antarktídou útvar, ktorý je zrejme kráterom širokým približne 480 kilometrov. Podľa vedcov by mohlo ísť o stopy po náraze meteoritu, ktorý pred 250 miliónmi rokov spôsobil masívne vymieranie na Zemi. Good evening, Peter speaking. Everything is okay. We are okay. Our position south 78
35, 59 seconds. 59. Zvykáme si na dunivé praskanie ľadu v hĺbke pod nami. Zvuk mi pripomína príhodu Austrálčana Mawsona z roku 1912. Za sebou vidím iba stopy vlastných saní. Tam, kde ešte pred chvíľou bol priateľ s plne naloženým psím záprahom, zýva len obrovská bezodná trhlina. Po druhovi a psoch niet ani stopy. Ostávame len dvaja bez zásob. Advokát obhajujúci mužov podozrivých zo spojenia s Al-Kaidou a z teroristického útoku v Istanbule povedal na súde, že svätá vojna džihad je pre moslimov povinnosť a jeho klientov by nemali za to súdiť. Podľa advokáta je toto isté, ako keby ich odsúdili za dodržiavanie pôstu či modlenie sa. Lázeň. Masáž. Pečená nožka. Tamto najvyššie, tam by mal začínať niekde Vinson Massif, tá je teraz v oblakoch. My ideme do tamtej doliny. Treba sa držať po pravej strane, aby sme nešli do toho trhlinového pásma, lebo je tam strašne veľa trhlín. Azimút je 280, keby ste chceli občas aj kompas. Počítam kroky. Myšlienky víriace hlavou dávno skrotli. Je to stav, v ktorom je príjemne. Prechádzame šelfovým ľadovcom. 200 metrov pod nami je more. Včera sme prvýkrát prešli 33 kilometrov. Hory pred nami však akoby cúvali.
24. november. Vysielame správy. Japonská vesmírna sonda Hayabusa v skorých ranných hodinách úspešne pristála na asteroide Itokawa, ktorý by v budúcnosti mohol ohroziť Zem. Jej cieľom bolo odobrať z neho vzorky, čo sa jej pravdepodobne aj podarilo. Ináč, keď zájde slnko, tak je pomerne chladno. Ale výrazný rozdiel, keď je menší mráčik. V jakej sme na zbodskej výške? 453 metrov sme teraz, takže trošku ešte klesneme a Minnesota tam má 600, čiže tam pôjdeme 200 metrov hore asi. Já si myslím, že je kolem 20, ale trošku ta mlha leze za nechty, trochu fouká. Chcete to rečie? Áno. Čaká nás horský hrebeň. Za ním popúkaný ľadovec spadá do údolia. Cez množstvo trhlín musíme nájsť zostup. Rozdeľujeme sa. Za každú chybičku je v Antarktíde tvrdý postih. Pri filmovaní mi ulieta páperová rukavica. Priviazaný k saniam ju nemám šancu chytiť. Letí okolo zdena. Revem naňho, ale v hluku výchrice nič nepočuje. Našťastie rukavicu zachytí ľadový zub. Spúšťame sane na lane, aby nás nestiahli niekde do trhliny. Pred koncom dňa rudo zapadá po pazuchy do jednej z trhlín. Tvrdo spíme, aj keď nám ide utrhnúť stan. Peter ešte večer podáva správu o polohe a informuje doma rádio o našom stave. Šliapeme za každého počasia. Odteraz budeme 80-kilový náklad ťahať už len do kopca.
oslavy. Iránsky prezident Mahmud Ahmadinejad označil holokaust za mýtus a navrhol Kanadu a Aliašku za miesta, kam by bolo treba presťahovať Židov z Izraela, aby si tam mohli vytvoriť samostatný štát. Sľúbil, že ak sa Izrael presťahuje niekam inam, nebude mať už nikdy problémy s Iránom. And west 86 10 10 and 55. Deň, ale pekný, tento záver sa mi páčil. To sa nezdá, ale sme asi 800 000, takže to sme toho dneska nastúpali. Ideme, no. Ma pýtal, že na čím hútam, tak dneska som celý deň nad týmto prerátával. Nech sa to dá skrátiť, zrýchliť. 1400 kg ako neskrátiš. Uvidíme. Včera sme spali tu sme obedovali a teraz sme približne tu. My sme mali od zajtra začať sondovať, že ako sa dostať niekde do doliny. Spraviť vynášku a vyniesť to sem a tu sa dá ísť. 16. deň pochodu. Biela hmla nám komplikuje hľadanie cesty. Koniec ľadovca Nimic blokuje kilometrový ľadopád. Nevie sa, či je priechodný. Mala by to byť posledná veľká prekážka na ceste k basecampu. Polovicu obsahu saní si nakladáme na chrbát. Po sane sa vrátime, keď nájdeme cestu. Čím sme vyššie v stene, tým je jasnejšie, že tadiaľto sa nedostaneme. Na vrchole ľadovca sú výchrica a chlad na nevydržanie. Stratili sme vlastné stopy. Ak nenájdeme sane, budeme mať problémy. Trhliny značne znepríjemňujú zostup. Jeden z mostíkov sa podo mnou prepadá. Miznem v útrobách ľadovca. Našťastie som istený. V ďalšej trhline sa na chvíľu stratí z dohľadu Peter. Keď sa už zamýšľame nad bivakom, Zdeněk náhodou zakopne o zasypané Petrove sane. Výchor ich odniesol 200 metrov od ostatných. Teraz je to nejakých 46, ale keď začali stávať stany, tak bolo nejakých 47 a ja som si naberal v vlastnom stane a bolo nejakých minus 38. Pery mám úplne dopraskané, tak je to katastrofa. No ale nejak sa dáme dokopy a dúfame, že vylezieme na vrchol. Haló? Haló, haló? Na displeji satelitného telefónu sa objavuje nápis Chyba spojenia, kontaktujte najbližšieho operátora. Ak sa do 2 dní nezahlásime na centrálu,
Môže byť po nás vyhlásená pátracia akcia. Musíme sa dostať čo najrýchlejšie do basecampu. Tam je vysielačka. Kokso, obrovské sedáky, toto keď nás padne. Nachádzame cestu bokom ľadopádu. Vynášame najprv plné batohy a prázdne sane a potom sa vraciame po zvyšok. 2. decembra prinášame zaujímavosti zo sveta. Mesto Sydney patrí podľa prieskumu k najpríjemnejším mestám na svete z pohľadu bývania. Klíma v Sydney by podľa autorov správy mohla byť nehostinná, suchá a drsná. Už teraz totiž problémom sucha musia čeliť obyvatelia štátu Queensland, ktorí už čoskoro budú musieť piť vodu obsahujúcu ich recyklované splašky. Včerajší výchor zavial všetky trhliny na ľadovci, ale vidina basecampu je príliš silná. Tak Peťko, dokázali sme to! Výborné, dobrý si, díky moc, díky. Sme prví ľudia, ktorí prišli sem pod Mount Vinson po vlastných. Jaký máš pocit? Super. Netušil som, že to dneska zmakneme. Prekvapko. Potom pred včerajšku. Ale paráda, je tu krásne. Tie sane hore kopcom nejdu. Je polnoc. Dozvedáme sa, že o 2 dní tu pristane lietadlo s klientmi na Mount Vinson, ktoré nás môže stiahnuť na základňu. O deň skôr, ako bolo naplánované. Teď najíst, přebalit a vyrazit do jedničky. Když půjdeme 5 hodin, no tak ráno nad 5 tam jsme, postavíme stany, uvaříme, dáchneme 5 hodin a můžeme jít do high campu. To je 5 hodin jednička a dalších 6 hodin do high campu. A pak máš vršek, high camp a vršek a zpátky 12 hodin. A pak musíš ještě dolů. Takže to jsou hrozný dardy, takže to bych chtělo nakouskovat, že i kdyby jsme třeba spali krátce, tak aspoň si uvařit, víš. Pokračujeme v nočnom výstupe z basecampu na Mount Vinson. Tretí december. Vysielame správy. Ministerstvo spravodlivosti Slovenskej republiky dnes podalo na Európsky súd žalobu na Európsku komisiu s cieľom dosiahnuť zvýšenie emisných kvót pre Slovensko na obdobie rokov 2008 až 2012 o 1/4. Nad ránom sa dostávame do chladného tieňa hory. Staviame stany. Do zmrznutého spacáku si chcem nadýchať trocha tepla. Pára z úst i hneď namrza a ja sa ocitám v ľadovej truhle, ktorú už unavené telo nedokáže rozmraziť. Pri výstupe do výškového tábora sa otáčam. Chlapci sa mi strácajú vo veľkej stene. Už viem, že 11-dňová časová strata i pokazený satelitný telefón zabránia Petrovi realizovať solo cestu z Mount Vinsonu na južný pól a späť na Patriot Hills. Ak by nedokázal zahlásiť svoju polohu, môže sa kedykoľvek spustiť záchranka a prišiel by tak o zmenku krytú z hypotéky i pôžičiek priateľov.
pravidelne. Vysielame správy. Výstupom na najchladnejší vrchol planéty Mount Vinson ukončila československá antarktická expedícia niekoľkotýždňový pochod doposiaľ neprebádaným Ellsworthovým pohorím v Antarktíde. Na vrchol vystúpili 4. a 5. decembra Vladislav Nosek, Zdeněk Hrubý a Peter Valušiak. Lietadlo chytáme na poslednú chvíľu. Pozerám na našu cestu. Obrovské, človekom doteraz nepoškvrnené biele plochy. 24 miliónov štvorcových kilometrov ľadu. Všade, kam oko dovidí, sú len odtiene bielej. Nič iné. Len čisto. V hlave, pod nohami i navôkol. Čistota sa netýka len ticha, vzduchu, snehu či vône, ale akoby aj prechádzala vnútrom človeka. Je to zvláštny pocit. Ako by ste túžili splynúť s okolitou krajinou v snahe zabudnúť na vzdialený svet aj s jeho neriešiteľnými problémami. Amundsen, Shackleton, Scott. Začínam rozumieť dávnym príbehom ľudí, ktorých ako magnet priťahovali polárne oblasti. Odmenou za pobyt v nehostinných podmienkach im nebola len sláva, ale krásny dar čistoty, ktorý sa nedá kúpiť za žiadne peniaze sveta.